je zrealizovaná v rámci krajského kola ANFO, na ktorého ste sa, predpokladám, že aj zúčastnili. Martina sme tu už mali na jednom seminári, kde rozprával o kompozícii a všetci účastníci si to veľmi pochvaľovali, keďže Martin rozpráva priamo z praxe, takže verím, že vám to naozaj niečo dá, že si odnesiete nielen možno ceny a nejakú inšpiráciu z výstavy, ale aj nejaké nové informácie. Takže nebudem zdržovať, Martin, prenechávam tebe slovo. Ďakujem. Vítajte na workshope o čierno-bielej fotografii, kde by som chcel porozprávať za tú hodinku niečo o tom, že prečo fotiť do čierno-bielej, alebo teda do stupňov sivej, šedej, alebo aký to má význam ešte dneska, či tá čierno-biela fotografia, keď technické prostriedky nám umožňujú pohodlne fotiť vo farbe. A zároveň by som aj troška zabrdol do toho, že ako fotiť správne do tej čierno-bielej. A poďme na to. Svet je krásne farebný. Všade okolo seba máme rôzne farby, jednorožce, duhy, kvietky, všetko. Tešíme sa z toho, ako vieme rozoznávať predmety podľa farieb a materiály a tak. Tak prečo by sme chceli urobiť toto? Že aký je ten dôvod, že prečo vlastne chceme odobrať také množstvo informácie zo sveta, ako to robíme v čierno-bielej fotografii, lebo tá farba nám naozaj pridáva obrovské množstvo ďalšej informácie, ktoré sa môžeme dozvedieť z tej fotografie, ktorú vytvárame. Takže prečo? Ak by ste si dali niečo takéto vyhľadávať niekde vo vyhľadávači, že prečo vlastne je čierno-biela fotografia ešte relevantná v dnešnej dobe, nájde to také nejaké body, cez ktoré rýchlo prejdem a potom sa budem snažiť ku tomu pridať ešte taký nejaký vlastný pohľad, ktorý sa mi zdá, že tak dozrel za tých pár rokov, počas ktorých sa venujem fotografii. Samozrejme som tiež začínal s čierno-bielou fotografiou pri filme, ešte bola kedy dávno. Ale samozrejme fotím aj ďalej, aj čierno-bielo, aj farebne, ale aj čierno-bielo. A skúsim vám podať taký nejaký môj pohľad, že prečo si myslím, prečo to tak vnútorne cítim a že ešte naozaj je potrebné alebo je dobré niekedy prepnúť sa aj do tej čierno-bielej. Tak možno taký prvý bod, keď sa tak pozriete na to chronologicky, že ako to začínalo, tak to bola taká znúdzecnosť, že v prvopočiatkoch fotografie nebolo možné zachytiť farbu. Ešte nebol na to vymyslený postup, ako zachytiť svet farebne. Dalo sa zachytiť len to, že aké silné je to svetlo, nie, že akú má farbu. Čiže na začiatku to bola nejaká, nazval som to, že znúdzecnosť, lebo naozaj síce maliari malovali farebne, ale keď prišla fotografia v roku 1826, tak tá prvá fotografia bola samozrejme čierno-biela. Toto pretrvávalo až ďalších ešte skoro 40 rokov, kedy James Clerk Maxwell v roku 1861 prvýkrát vytvoril nejaký postup technický, ktorým sa dala zachytiť farba. A potom až v 20. storočí prišli prvé Kodak farebné filmy viacvrstvové, kedy sa to rozšírilo už medzi široké vrstvy ľudí a dalo sa fotiť farebne. Ale tá farebná fotografia si stále musela sa troška prebíjať oproti tej čierno-bielej, lebo tá čierno-biela bola stále považovaná za taký etalón toho umenia, že správna fotka musí byť čierno-biela, že tá farebná fotka si stále hľadala cestu. To je to, že čierno-biela fotka sa vlastne dlhé roky aj po objavení farebnej fotografie a rozšírení tých technologických postupov medzi ľudí, tak stále bola považovaná za to práve. Až mám poznačené nejaké mená, že ak poznáte Ernsta Haasa alebo Williama Egglestona, ktorým sa podarilo vlastne tú farebnú fotografiu v podstate bežných predmetov a bežných scén zo života dostať do galérií.
aj keď na začiatku sa to stretávalo s nejakým odporom, ale nakoniec sa presadila aj tá farebná fotografia. Ďalší taký bod, ktorý vám vyskočí, hej, keď si zadáte do vyhľadávania, že prečo čierno-biela fotka, tak je to, že farebná fotka nás troška rozptyluje, že v tom obraze, keď sú farby, tak na seba pútajú pozornosť, stávajú sa kompozičným prvkom, že vieme odlišiť nielen jasovú zložku, ale aj farebnú. A pri tej čierno-bielej fotografii sa toto stráca, že tá sila tej farby a to, ako vlastne prispieva k tej informácii, tak tam nie je a ten obraz musí vytvárať niečo iné. A to iné je vlastne kontrast jedine svetelný, čiže kontrast svetel a tieňov, farba nám odtiaľ vypadáva. K tomuto sa ešte vrátim, že prečo je to dobré, hej, lebo to môže vyzerať, že tak odobrali sme z toho obrazu niečo, tak čo je na tom dobré, že prečo chceme len kontrast svetel a tieňov, prečo sa vzdávame tej farby. Ešte k tomu prídem potom ďalej, zatiaľ len tak skúsim vymenovať tie body. A ďalší bod, ktorý s tým súvisí, je, že tým, že stratíme tú informáciu o tej farbe, tak zase sa sústredíme na niečo iné, musíme sa sústrediť len na niečo iné, lebo tam tá farba už nie je a to sú teda nejaké tvary a línie, ktoré tam ostali v tom obraze a ktoré vieme rozlišiť veľmi dobre aj v tej čierno-bielej fotografii. Tým, že sa sústredíme na tie tvary a línie, tak to môže zdôrazniť určitý typ kompozície, že síce nám vypadli farebné plochy ako kompozičný prvok, ale zase sa zdôraznilo niečo iné. A to sú tie hra tých svetiel a tieňov, alebo dôraz na tvary a línie. Ďalšie, toto je taký bod aj na jednu stranu, aj na druhú stranu, že na jednej strane čierno-biela fotka môže vyvolávať pocit nejakej nadčasovosti, hej, že je to niečo, čo bolo vytvorené v nejakej dobe, ktorá už teraz nie je a tým pádom, že to pretrvalo až do dnes, tak to je akože nejaké nadčasové, hej, že keď sa pozeráte na tú fotku, tak sa vám zdá, že je to niečo také hodnotnejšie, hej, to súvisí aj s tým prvým bodom, ktorým som hovoril, že tá farebná fotka mala problém sa dostať do galérií najprv. A na druhej strane tá nadčasovosť má takú opačnú stránku, že tá fotografia môže pôsobiť staro. Hej? Že už len tým, že ten obraz je čierno-biely, tak evokuje to, že nie je zo súčasnosti. Hej? Že môžete mať nejakú tému, nejaký projekt, pri ktorom chcete, aby vyvolával pocit, že bol vytvorený v určitej dobe a to použitie tej čierno-bielej fotografii tam môže v tomto pomôcť, lebo vyvoláva práve ten pocit. Tým súvisí aj nostalgia, hej, že človek má napozeraných veľa obrazov, veľa fotiek, ktoré má spojené s určitým obdobím, hej, že tie obrazy vydávame aj v televízii, ktorá tiež predtým bola schopná zaznamenať len čierno-biely obraz, vydáme ich v rôznych knihách a máme to spojené s tým, že keď je niečo čierno-biele, tak to bolo vytvorené niekedy dávno, čo už teraz nie je. Čo ja pokladám v súčasnosti za takú výhodu čierno-bielej fotografie je to, že čierno-biela fotka je abstrakcia, že niečo stadiaľ vyberieme, je to určitý stupeň abstrakcie. A keď už ideme do tej abstraktnosti, že sa už dostávame na určitý stupeň abstrakcie, že dávame preč stadiaľ tú farbu a ostávame čierno-biely obraz, tak si môžeme dovoliť ešte viac to abstrahovať. Hej? Že čierno-biela fotka znesie výraznejšie úpravy, ktoré pri farebnej fotografii už vyzerajú prehnane napríklad. Čiže keď robíme nejaký postproces, nemusí to byť len digitálny, ale ukážem vám potom ďalej aj postproces, ktorý robil napríklad Jozef Koudelka v 60. a 70. rokoch, keď fotil divadlo, že ten obraz spravil taký kontrastný, že sa posunul ešte o stupeň ďalej ako to, čo si my predstavujeme, že je abstrakcia, že nebolo to taká tá čierno-biela fotka, kde máte všetky odtiene sivej, ale ostali vlastne v podstate len biela a čierna farba. A toto keby
kebyže až takúto úpravu alebo takýto zásah do obrazu spravíte na farebnej fotografii, tak niekedy už to nemusí vyzerať prirodzene, hej, že už to vyzerá ako proste nejaký prehnaný zásah do fotografie. Zase budem tam mať neskôr ukážky takýchto zásahov. Vám to rovno aj ukážem v Lightroome, že čo tým myslím, tými výraznejšími úpravami. No a tento bod, ktorý sa mne veľmi páči, o ktorom som už troška rozprával, je tá abstrakcia, vynechanie informácie. A o tomto chcem pohovoriť troška viacej, že prečo je to vynechanie informácie pre človeka istým spôsobom atraktívne. Tá abstrakcia. Toto nie je fotka samozrejme, je to obraz. Bičie zápasy od Pabla Picassa z roku 1960. To, že či sa niekomu tento obraz páči alebo nie, je samozrejme vecou vkusu. Mne osobne sa veľmi páči a páči sa mi na ňom to, že to nie je to úplne zreteľný obraz. Hej, napríklad to, že na tom bíkovi nevidíme oči, nevidíme jeho srdc, nevidíme, čo je za ním, že tá situácia je tam naznačená len veľmi strohými a svojím spôsobom nepresnými ťahmi, tvarmi, tým malovaním, ale napriek tomu tam vidíme, že to je bík a vidíme, že to je ten toreador a vidíme, že drží tie meče, alebo neviem presne, ako sa to volá pri bičích zápasoch a ide to zapichnúť do toho bíka, že tá situácia z toho je zrejmá. Ale není to tam úplne jasne podané. A ide o to, že mozog má v určitých situáciách potešenie z neistoty, potešenie z toho, že niečo nie je jasné, že niečo je tajomstvo, že niečo je zakryté. Samozrejme, že to závisí od kontextu, že to, či máme potešenie z neúplnej informácie, závisí od toho, že či sa ocitáme v bezpečnom kontexte. Hej? Že ak to je také, že vám hrozí nejaké nebezpečenstvo a neviete, z ktorej strany na vás čo skočí, tak to není príjemný pocit z tej neistoty. Hej? Že vtedy by som chcel vedieť, že z ktorej strany na mňa kto ide skočiť. Ale ak sa jedná o nejakú hádanku, detektívku, hlavolám, kedy vieme, že sme schopní tú úlohu vyriešiť, tak sa nám to tajomstvo páči, hej? Že keď je to bezpečné. A toto je podľa mňa silný moment v čierno-bielej fotografii, alebo teda v abstrakcii ako takej, že keď tú informáciu stadiaľ zoberieme, tak mozog má potešenie z toho, že tam vie tú informáciu nejakým spôsobom doplniť. Že napríklad, keď čítate knižku, tak väčšinou sa nechcete pozrieť nakoniec, že ako sa skončí ten príbeh, hej? Že nechcete nalistovať, alebo pozeráte seriál, tak si nepozriete hneď poslednú sériu a že ako sa to vyvinie. Chcete mať tam to tajomstvo, chcete nad tým rozmýšľať a nechcete, aby vám to niekto povedal. Že to potešenie z tej neúplnej informácie tam je. A toto je podľa mňa taký, aspoň teda pre mňa, neviem, že každý to môže mať ináč, ale pre mňa je toto podstatný bod, že prečo je pre mňa čierno-biela fotografia alebo abstrakcia atraktívna. Tuto je ďalší príklad. To je síce farebná, nie fotka, ale malba, a nie čierno-biela, ale farebná. Malba od Edwarda Hoppera, Izby pri mori. A keď sa na tú fotku pozriete, tak tam v podstate není nič jasné. Hej? Není jasné, že napravo to more, že či ďalej pokračuje, či tam není zem, či tam není loď, či tam niekto nepláva, netopí sa. Tam vzadu nevidíte, že čo je v tej miestnosti, trčí tam len úplne jemne naznačený kraj gauča, nejakej komody a obrazu. A v tej malbe je strašne veľa tajomstva, ale tým, že sa na ňu dívate, tak máte akože chuť do toho ísť, chuť sa tam pozrieť, chuť nad tým rozmýšľať, že čo sa tam v tej scéne deje a to tajomstvo je podľa mňa podstatným prvkom tejto malby, tohto obrazu. Zase, hej, hovorím o tom, že prečo vlastne tá čierno-biela fotografia by mohla byť pre ľudí atraktívna. No a teraz, že ako teda fotiť čierno-bielo, hej,
že akurát dneska mi dcéra posielala takú konverzáciu, ktorú mala s kamarátkou, ktorej ide fotiť niečo na svadbu. Moja dcéra si myslím, že veľmi dobre fotí čierno-bielo a poslala mi taký výsek z tej konverzácie a tam je tá kamoška hovorí, že ja by som chcela, že aby si mi to nafotila farebne, lebo však čierno-bielu z toho ľahko spravíš vždycky. A naspäť to už nejde tak ľahko, hej, že tak by chcela, aby jej dodala akože farebné fotky, najlepšie Rávka a ona si to už nejako upraví, hej, tá kamarátka. Není fotografka, tá je kamarátka, takže neviem, ako by to vyzeralo, keby jej poslala Rávka. Ale ono to nie je celkom tak, že môžeme fotiť, že nafotíme niečo farebne a potom len klikneme tlačítkom, že black and white a je z toho čierno-biela fotka. To možno, že máte skúsenosť, ak ste sa o to snažili, už možno teraz máte viacej skúsenosti, ale ak ste sa o to prvýkrát snažili, tak viete, že keď kliknete na tú konverziu do čierno-bielej, tak väčšinou ten obraz není, to není dobrá fotka, je tá čierno-biela. Hej, máte tú skúsenosť. Tak áno, ale otázka neznie, že ako fotiť čierno-bielo, hej, že toto není úplne tak, že ako fotiť čierno-bielo, lebo ak robíte čierno-biele fotky, tak by bolo dobré už o tom rozmýšľať už pri tom fotení, hej, že to nie je tak, že odfotím čokoľvek a spravím to čierno-biele, ale už keď fotím, tak sa musím sústreďovať na iné veci v tej scéne, iné kompozičné prvky, hej, to, čo som vám to na začiatku ukazoval, že už sa nemôžem sústreďovať na farbu, hej, že musím si vyberať iné scény pri tom fotení. A aj to iným spôsobom potom spracovávať tie fotografie. Takže otázka neznie, že ako fotiť čierno-bielo. Lebo čierno-biela fotka nie je nastavenie, ktoré máte po fotoaparáte alebo v aplikácii v Lightroomu. Hej, je to nastavenie fotografa vtedy, keď stláča spúšť, že teraz fotím čierno-bielo. A podľa toho si vyberám úplne iné scény, ako keby som fotil farebne. OK. Fotoaparáty, ktoré dnes používame, nám toto nastavenie fotografa, nie nastavenie fotoaparátu, ale nastavenie fotografa nám uľahčujú, lebo už pri fotení si vieme nastaviť fotoaparát tak, aby buď na displeji, alebo ak mám elektronický hľadáčik aj v hľadáčiku, už zobrazoval tú scénu čierno-bielo. Není to ešte finálna úprava, hej, že ešte sa s tým samozrejme môžem potom neskôr pohrať v postprocese, ale pomáha to predstaviť si tú scénu už dopredu, už pri tom fotení, už spraviť si takú nejakú previzualizáciu v hlave, že ako to vyzerá, hej, lebo už to vidím na tom displeji. Jasné, že zrkadlovky to neumožňujú v optickom hľadáčiku, ale bez zrkadlovky alebo nejaké Fujiny a fotoaparátiky s elektronickým hľadáčikom, tak to umožňujú. Ak fotíte v RAW formáte, tak o tú farbu neprichádzate. Hej. Vy len ten obraz vidíte čierno-biely, ale ten súbor, ktorý vám vznikne na karte, tak ten samozrejme obsahuje kompletnú informáciu aj s farbou. A toto je obrovská výhoda, hej, že ja chcem mať zaznamenaný farebný obraz, ak z neho idem potom robiť čierno-bielú fotku. A to vám zase poviem, že prečo, hej, že prečo je dobré vychádzať z farebného obrazu pri tej úprave a urobiť z neho čierno-bielú fotku. Teraz už trocha zachádzam do technických detailov, ale to si zatiaľ len tak uložte na bok a ešte sa k tomu vrátim, keď vám budem ukazovať, že aké finty sa dajú použiť pri spracovaní čierno-bielej fotografii. A k tomu sa vlastne dostávame už teraz, že ako spracovať čierno-biele fotky. Ja sa teraz prepnem do Lightroomu a skúsim vám ukázať v praxi niektoré veci, o ktorých som rozprával. No. Ako premenieš tú fotku? To ukážem teraz. Hej? Alebo budem teda o tom hovoriť. Dobre.
Najprv sa pozrime na túto fotografiu. To je v podstate odpad, táto fotka. Pardon. Troška som sa veľmi rozhovoril. To, čo som vám hovoril v tej konverzácii, ktorú mala moja dcera s kamoškou, že mám farebnú fotku, chcem s nej spraviť čierno-bielu, kliknem tuto na black and white, fotka je čierno-biela. Prečo to není úplne dobré? Ide o to, že ja si... Keď sa fotilo na čierno-biely film, tak viete, aké boli najužitočnejšie filtre, ktoré sa používali pri fotení na čierno-biely film? Žltý a červený. Farebné, áno. Žltý a červený, farebné filtre. To je troška paradoxné, že fotím na čierno-biely materiál a dávam si pred objektív farebné filtre. Že prečo? Je to preto, že tie farebné... Prosím? Áno. Aby som dosiahol kontrast, aby som z tých farieb, ktoré sú v tej scéne, dosiahol správny kontrast po prevode na čierno-bielu. A ide o to, že ten farebný filter prepúšťa iba určitú farbu. Keď si dám, alebo určité spektrum farieb, určitú časť spektra farieb. Keď si dám pred objektív červený filter, tak ten prepustí farby, ktoré majú v sebe niečo z červenej, alebo červenú, a farby, ktoré do nejakej miery majú v sebe tú červenú zložku, a ostatné neprepustí. Za toho vidíme červený, lebo prešlo len to, čo bolo červené v tom obraze. No a keď sa toto naexponuje na ten čierno-biely film, tak výsledok je taký, že to, čo má farbu toho filtra, tak je svetlejšie, a to, čo je doplnková farba k tomu filtru, tak je tmavšie. Čiže ak by som mal napríklad mám modrú oblohu, zelenú trávu, ktoré majú zhruba rovnaký jas, a chcem na tej čierno-bielej fotografii vyšli zhruba rovnaký odtieň sivej, hej, že tá obloha a tá tráva by bola zhruba taká nejaká sivá, hej. A teraz ja chcem, aby na tej čierno-bielej fotografii bol medzi tou oblohou a tou trávou rozdiel. A tými filtrami ja viem povedať, že či chcem mať svetlejšiu oblohu, alebo či chcem mať svetlejšiu tú trávu. Čiže keď si dám pred objektív napríklad červený filter, tak tá obloha mi vyjde veľmi tmavá, pretože obloha neobsahuje červenú zložku, a keďže ten filter prepúšťa len tú červenú, tak vlastne z tej oblohy sa mi skoro nič nedostane a obloha mi vyjde veľmi tmavá. Viem to odstupňovať, že žltá, oranžová, červená, podľa toho, aký filter si dám, tak podľa toho sa tá obloha stmaví do určitej miery. No a s digitálnou fotografiou nám troška odpadla táto povinnosť používať tie filtre, pretože to vieme robiť dodatočne v postprocese. Hej, že každý dobrý editor fotografií obsahuje takúto nejakú paletku, kde si môžem povedať, že ktorá farba sa má ako jasne zobraziť na fotografii. Hej. Čiže ešte raz to vrátim. Zapamätajte si, že zelený, červený, žltý, modrý, povedzme, hej, zelený, červený, žltý, modrý. A teraz, keď som v čierno-bielej, tak môžem napríklad iba s tou červenou hýbať, hej, že viem si nastaviť jej jas. A toto je rovnaký efekt, ako keby som použil červený filter, hej, že tým, že vyťahnem to posúvatko červené doprava, tak to má rovnaký efekt, ako keby som na čierno-bielom filme použil červený filter. Podobne s inými farbami, hej, že ja si viem nastavovať vlastne to, že ako jasne sa majú zobraziť ktoré farby v tom prevode do čierno-bielej. Ja vám to teraz ukazujem na kúka nádobách, čo teda není úplne dobrý príklad, ale môžem vám to ukázať aj na reálnej fotke, hej, že táto, moment, ja si ju dám úplne toto je fotka nejakého pola, hej, to je ten príklad, čo som vám hovoril, že zelená a modrá. Keby som len klikol na prevod do čierno-bielej, tak je to také, hej, že není tam ten kontrast, že není to také jednoduché, že stlačím a je to pekná čierno-biela fotka, ale tým, že ja si môžem dodatočne ako keby dávať pred objektív tie filtre, tak viem
dosiahnuť nejaký iný efekt. Takže viem zvlášť stmavovať tú trávu, dosiahnuť tam nejaký dramatickejší kontrast, prípadne oblohu. A je toto už iná fotka ako to, čo som vám ukázal, že keď sa klikne na tú čierno-bielu, iba na to tlačítko, že čierno-biela a spraví sa ten automatický prevod do čierno-bielej. Hej. Podobne to môžem ukázať napríklad na tejto fotke. Keď spravím len prevod do čierno-bielej, tak je to také, no, tuto sa to ešte celkom dá, ale keby som si dal virtuálny červený filter pred objektív, tak viem napríklad tú oblohu stmaviť a spraviť ju troška dramatickejšou. Jasné, že sa s tým treba troška pohrať. Toto je veľmi rýchla úprava. No a toto je aj vec, pre ktorú ja nie som napríklad veľký fanúšik čierno-bielých fotoaparátov. Určite ste počuli, že sú aj teraz digitálne fotoaparáty, ktoré fotia čierno-bielo, hej, že je to nejaký jeden Pentax, nejaká jedna Leica a tuším Ricoh Hobby GR-ko nejaké čierno-biele. Áno, je to ostrejší obraz, je to možno menší šum, tým, že tam chýbajú tie farebné filtre na tom senzore, ale prichádzate o toto, hej, že toto je podľa mňa strašne silný nástroj pri prevode fotografie z farebnej do čierno-bielej a s tými čierno-bielými senzormi toto nemáte, lebo ten senzor nezaznamená, že aká tam bola farba pôvodne. Hej. Takže preto ja by som si asi teda taký fotoaparát s čierno-bielým senzorom nikdy nekúpil, lebo aj keby som chcel fotiť čierno-bielo, tak toto samotné je pre mňa veľmi dôležité, aby som teda ďalej, aby som to proste zahodil, hej, a kúpil si nejaký fotoaparát, čo fotí len čierno-bielo. Moment, ja sa kúknem tuto ešte, čo sa mám ďalej. Dobre. Moment. Ups. Už som troška zabrdol do toho spracovania čierno-bielej fotky, teraz v tom Lightroome, ale čierno-biele fotky sa takisto nerobili len jednoduchým prevodom do čierno-bielej, ani keď sme ešte nemali ten digitál. Hej, že táto fotka je od slávneho amerického fotografa Ansela Adamsa, ktorý určite všetci poznáte, fotografoval prevažne prírodu, americké národné parky a robil to čierno-bielo. Fotiť prírodu čierno-bielo, na prvé počutie to nemusí byť úplne ako dobrý nápad. Ale Ansel Adams bol majster čierno-bielej fotografie, mal dokonale zmáknutý celý proces, napísal 3 knižky, v ktorej každej sa venoval nejakej oblasti. Prvá bola o nastavení fotoaparátu, the camera, druhá bola ako spracovať negatív a tretia bola the print, že ako urobiť z toho negatívu print. A on mal takú jednu veľmi peknú vetu, povedal, že negatív je ako partitúra a tá fotka z toho je ako to predstavenie, ako ten performance. Hej, že skladateľ napíše partitúru, noty, ale to je len partitúra. To je tam napísané, že ako asi majú ísť tie noty za sebou, ale není to ten koncert. Musíte mať dirigenta, musíte mať to teleso orchestrálne, ktorý to zahrá. Hej. A toto je presne to, že ten súbor, ktorý dostaneme z fotoaparátu, to rávko alebo ten nafotený negatív, ak ešte fotíte na negatívy, na film, tak to je len nejaké zachytenie skutočnosti a vy to musíte ešte interpretovať, že musíte z toho rávka alebo z toho negatívu spraviť tú fotku. A fotka, aby vyzerala takto, ako napríklad vyzerá táto, tak si vyžaduje ešte veľa roboty. Ešte z toho negatívu k takémuto záberu je ešte veľmi dlhá cesta. Ešte treba tam robiť maskovanie, treba vybrať správny papier, ktorý má správny kontrast. Aj v tmavej komore sa dali zmeniť aj lokálne zmeny kontrastu a jasu. A to som si vybral ešte ako takú ukážku. Toto je fotka Muhammada Aliho, Thomasa Hebkera. A
Na pravej strane vidíte výslednú fotografiu, tak ako ju agentúra Magnum distribuovala. A na ľavej strane vidíte poznámky od Pabla Iniria, ktorý nie je autor tej fotografie, ale je to printer v agentúre Magnum. Hej. Bol to človek, ktorý práve robil z tých negatívov pozitívy. A tie čiary a tie zóny, ktoré tam vidíte a tie čísla, ktoré sú tam napísané, tam si vlastne značil, že okolko treba zosvetliť nejakú časť, smaviť, hej, že tie čísla sú vlastne expozičné čísla, že mieru stmavenia, zosvetlenia, zároveň treba z toho spraviť výrez a tak ďalej. Dneska to máme jednoduché, lebo niečo si posúvame posúvatkami v Lightroome alebo v inom programe a môžeme si to tlačiť koľkokrát chceme už s tými nastaveniami. Vtedy to nebolo jednoduché. Vtedy bolo pri každej kopii z negatívu do pozitívu bolo treba spraviť ten istý pomerne prácny proces, hej, že postupovať podľa tých poznámok, ktoré si tam urobilo niekde na začiatku. Tak, máme jednoduchší život, ale tie postupy ostali rovnaké, že stále sa s tým musíme pohrať. Není to len, že odfotíme a spravíme záber a je z toho super čierno-biela fotka. Nie, ešte ten postprocessing je v podstate rovnako dôležitá časť ako to odfotenie. Hej? Že myslím si, že na tom netreba veľmi šetriť, skrbliť aj na tom postprocesingu, že treba sa pohrať s tou čierno-bielou fotkou. Takže čo tá dcerina kamoška vravela, že to z tej čistej farebnej hocikedy spravíš ľahko čierno-bielu. Nie, není to tak. Za prvé sa musím dívať čierno-bielo, už keď to fotím, už musím vidieť iné scény. A za druhé, tá úprava tej čierno-bielej, ak ju chcem spraviť dobre, tak je toto, hej, že je to iné ako farebné a není to úplne triviálny proces. Takže hej, aj mne sa niekedy stane, že proste, že odfotím, dodám čierno-biele fotky a potom, že a z týchto 5, 14, 8, mohol by si mi poslať ešte farebné fotky? A ja si tam, lebo není to len to, že vypnem to čierno-biele, ale je to úplne iné pozeranie sa na tú fotografiu, úplne iná úprava, ako som urobil pri tej čierno-bielej, hej, takže tomuto sa ja teda zvyknem brániť, keď niekto chce spraviť iné, ako čo som dodal, hej, že dodám farebné a chce čierno-biele, alebo opačne, tak to je proste, to je ten postproces, to prevedenie z tej partitúry na to predstavenie je znova proste celé to treba urobiť iným spôsobom, ako to bolo. Dobre, potom tu mám takú krátku vsúvku, ale nechcem vás s tým úplne zmoriť. Sú to naozaj len 3 slajdy, troška také malinko teórie o farbách, iba také šuchnutie sa po povrchu, že aby som vám troška ukázal, že ako vplýva, keď fotíme čierno-bielo, tak ako vplýva farba svetla na to odfotenie tej čierno-bielej fotografie. Je dobré, ja tu niečo preskočím, nejdem vás tým až tak moriť a prídem k tomuto slajdu a môžem vypnúť tieto svetlá? Tuto niečím sa... Hej, no a teraz tu mám... Ešte ich zapni sa, prosíte. Mám tu takýto papier, je tam napísané, že červená na modrej, hej, že je tam červená farba, modrá farba. Vypni. A tuto, dúfam, že to vyjde, tento experiment. No, dobre, ktorá sa vám zdá jasnejšia, tá červená alebo modrá? No, toto sa ťažko vidno, toto nie je úplne modrá, akú som si predstavoval, ale... No, dobre. Tuto je ktorá jasnejšia? Tá červená je výrazne jasnejšia ako tu. Tuto je to opačne. Keby som to odfotil, a to môžem aj hneď spraviť, dám si tuto, že čierno-biely režim. Počkaj, to si nastavím, si to čierno-biely. Alebo dobre, postav sa na tú modrú. Spravím... No dobre, nie je to úplne ono. Toto nie je taká pekná modrá, tak to nevychádza.
A no, ide o to, že tá červená a modrá sa zobrazila v úplne iných jasoch, hej? Pritom, keď bola osvetlená modrým a červeným svetlom. A toto je úplne extrémny príklad, ktorým ale chcem ukázať jednu menej extrémnu vec, že toto je odfotené akože na čierno-bielo a toto je na modrom a toto je na červenom. Keby tá modrá bola pekná modrá, ešte ten projektor nie je až taký super modrý, ale keby bol super modrý, tak sa tie jasy úplne prevrátia. Hej? Že tá červená by bola v jednom prípade, na tej červenej strane by bola úplne biela a čierna, a keby to bolo pekné modré svetlo, tak tu je to úplne opačne. Toto je extrémny príklad len na ukážku. Môžeš zapnúť. A chcem tým povedať to, že farba svetla, ktoré osvetľuje tú scénu, vplýva na to, ako sa tie farby prevedú do čierno-bielej. Hej? Že napríklad poobedné slnko, ktoré je oranžovejšie, ináč vyzerá tá fotka čierno-biela odfotená tým poobedným slnkom ako tým poludným slnkom, ktoré je oveľa modrejšie. Hej? Že, tváre napríklad. Tváre pri podvečernom slnku, pri prevode do čierno-bielej vyzerajú oveľa svetlejšie, pretože tváre obsahujú červenú zložku, to svetlo je červené, keď ich osvietli, tak vyzerajú svetlejšie, ako keď ich odfotíte cez deň pri takom modrejšom svetle. No a týmto som to chcel ukázať. Úplne to presne nevyšlo, ale aspoň tam bol vidno ten rozdiel nejaký. Ako ukážka, že ako sa to prejavuje na fotografii, ale tentoraz nie svetlo, ale materiál, ktorý bol použitý, je táto fotografia, ktorú fotil môj starý otec. A fotil ju na sklenenú platňu a vrátim sa o pár slajdov naspäť, sem. Tuto vidíte spektrum, časť spektra elektromagnetického žiarenia, viditeľné svetlo. Hej? Čiže to sú farby, ktoré vnímame, hej? Že sa tu vyskytujú okolo nás, vnímame ich svojimi očami. Teraz ten film čierno-biely, aby sme všetky farby videli zhruba dobre naexponované, tak by mal byť citlivý na všetky tie farby. Ale kedy sa používali materiály, ktoré neboli veľmi citlivé na tú červenú časť toho spektra, hej? Že boli citlivé tamto na tú fialovú, modrú, zelenú a tak ďalej a tú červenú už tak menej. A keďže tváre sú červené, tak keď ste to odfotili na taký materiál, tak boli tie tváre tmavé, hej? Že toto není odfotené v nejakej tropickej krajine alebo neviem kde, hej? Že to nie sú černosy ani nič také, hej, že to sú ľudia tu niekde pri Očovej, ale tváre majú tmavé. To je kvôli tomu, že ten materiál, na ktorý to bolo odfotené, to sa volá, že ortochromatický materiál, nebol veľmi citlivý na tú červenú zložku toho svetla. Dneska sa, ak si kúpite aj čierno-biely film, tak sa už používajú panchromatické materiály, ktoré sú citlivé aj na tú červenú časť spektra a tie tváre už nevidú takéto tmavé, ale vidú zhruba tak, ako ich vnímame jasovo očami, hej, že sú oveľa svetlejšie. Dobre. Teraz len taká zase krátka technická vsúka, že senzory v digitálnych fotoaparátoch sú čierno-biele. Neviem, či ste to vedeli. Aj tento senzor je čierno-biely. Aj v mobiloch máte iba senzory, ktoré sú citlivé len na svetlo. A vlastne tá farba sa tam dopočítava práve takou technickou fintou, hej, že tuto máte nejaký čierno-biely senzor a nad každým tým pixelom je umiestnený nejaký farebný filter, strašne maličký, hej. Čiže tá fotka, keď to fotoaparát odfotí, vyzerá nejako takto, hej, že v tom rávku vidíte to veľké, hej, také tie bodky a keďže ten fotoaparát vie, že
aký filter bol pred ktorým pixelom, tak si vie z toho domyslieť ten farebný obraz. Hej? Ale senzory aj v tomto fotoaparáte, aj v mojom telefóne, aj vo vašich sú čierno-biele. Tak to len taká malá technická vsúka. Poďme ďalej ešte na ukážku nejakých fotografií, ktoré považujem za veľmi pekný príklad čierno-bielej fotografie, kde čierno-biela fotografia má zmysel a dodáva tej fotografii nejaký ďalší rozmer. Určite poznáte fotografa Salgada, ktorý nafotil množstvo úplne veľkolepých knížiek, Exodus, Amazonia, Workers, kde fotil robotníkov v rôznych extrémnych zamestnaniach, v baniach a tak ďalej. Sú to, tie jeho fotky sú väčšinou prezentované ako veľkoformátové, fakt, že obrovské fotografie, dokonale spracované, dokonale podané svetlo a tiene. Toto je jeden príklad. Toto je ďalšia fotka od toho Salgada, od Sebastiana Salgada. Na tej fotke už možno na prvý pohľad vidno, že to nie je len taká tá jednoduchá úprava, že stlačím black and white a mám čierno-bielú fotografiu. On to samozrejme fotil ešte na film. Tie úpravy, o ktorých som vám tam som ich tam ukazoval na tej fotke Muhammada Aliho, tak samozrejme tu boli v rovnakej, možno väčšej miere použité obloha stmavená, zvýšený kontrast tam v tom a cieľom bolo to, aby ten divák, ktorý sa díva na tú fotografiu, cítil tú veľkoleposť toho obrazu, aby tam vnímal tie línie, ktoré sú tam, to, že sú tam tie tvary a tá abstrakcia, to odobratie tej farby tej fotke podľa mňa pridalo, hej, lebo to odobratie farby zase zvýraznilo nejaké iné časti. Zvýraznilo tú rieku, ktorá tam je, zvýraznilo štruktúru tých oblákov a tých hôr a posunula ten záber na nejakú vyššiu úroveň. Neviem, súhlasíte, nesúhlasíte? Myslím si, že toto je proste krásny príklad použitia čierno-bielej fotografie. Ďalší príklad to je Jozef Koudelka, ktorý v rokoch 1965 až 70 fotil divadelné predstavenie a divadlo za bránou, kde takto nejako vyzerajú tie fotky. A ja tu mám ešte takú ukážku, momentík, takých, čo som tam teraz narýchlo našiel, lebo sa mi zdalo, že to je... toto nie je ono, moment, a teraz nemám okuliare, ale takto nejako vyzerali fotky, ktoré nafotil v tom divadle za bránou. Čiže veľmi kontrastné zábery, zrnité, zároveň majú neskutočnú atmosféru. Veľakrát boli používané na obálkach časopisov, ktoré sa týkali divadelnej tematiky. A tuto Koudelka troška, nie že švindloval, ale akože využil nedokonalosť materiálu a procesov vo svoj prospech. Lebo fotil to v 65., kedy ešte neboli veľmi citlivé materiály a ak boli, tak mali vysoké zrno. V divadle nemohol používať blesk, že tam bolo strašne málo toho svetla, čiže musel naozaj používať tie veľmi citlivé, veľmi zrnité materiály, ktoré majú veľké zrno, vysoký kontrast a on to využil vo svoj prospech, že to ešte potiahol ďalej, že ono by to nemuselo byť až také kontrastné, nemuselo by to byť až také zrnité, ale vlastne tým, ako robil tie fotografie, ako robil z toho negatívu ten pozitív, tak to ešte potlačil ďalej a ešte tú abstrakciu zvýraznil, ešte ju posunul niekde ďalej. Nie len tým, že čierno-biele, ale ešte až úplne, že fakt, že len čierno-biele, že nie je monochromatické, ale čierno-biele. No, výborné fotky, že tam, ak si dáte vyhľadávať viacej, že Jozef Koudelka divadlo, to je proste úplne krása, že čo sa mu podarilo vtedy nafotiť. Ďalší príklad veľmi dobrého využitia čierno-bielej fotografie, podľa mňa je môj obľúbený Larry Tavel, ktorý fotil komunitu Mennonites asi 10 rokov, proste chodil medzi nich, aj keď nemajú veľmi radi fotenie
dokázal sa s nimi zblížiť tak, že proste nakoniec to tam prakticky nevnímali pri fotení toho projektu. A toto je troška iný príklad čierno-bielej fotografie. Nie je to samozrejme také kontrastné ako pri tom Koudelkovi. Vidíme tu všetky rozsahy tých jasov od úplne čiernej až po úplne bielu, ale tu má tá čierno-biela trochu iný význam, že jednak je toto... Tí Menoniti žijú, to je taká komunita, ktorá žije takým ako keby archaickým spôsobom života, hej, že nepoužívajú moderné technológie, vyhýbajú sa im a vlastne tým použitím tej čierno-bielej jednak nadviazal na tých dokumentaristov, ktorí boli pred ním, ktorí fotili čierno-bielo a jednak ako keby zvýraznil ten aspekt toho, že oni sa vlastne držia tak technologicky, filozoficky v minulosti. Hej, že, zase, ak poznáte tento projekt, alebo si to dáte vyhľadávať, to sú úplne špičková dokumentárna fotografia, nádherný sociálny dokument. No, veľmi to mám rád, tohto autora, aj konkrétne tento projekt. Ďalší autor, toto je, neviem to isté, ale myslím si, že je to odraz vo vode, hej, že nejaká zvlnená hladina, v ktorej sa odrážajú stromy a vlastne náhodou tam vyšiel obraz nejakého ako keby tanečníka alebo tanečníkov. Aj sa vlastne volá The Dance. A tuto zase by tá farba asi nepriniesla nič navyše, lebo tu práve bolo treba troška zvýrazniť tie línie a tvary. A aj ten vysoký kontrast, ktorý tam je, by pri farebnej fotografii asi vadil. Čiže čierno-biela zase opäť úplne na mieste. Krásna fotografia, grafická, perfektná. Nikos Ekonomopoulos, grécky fotograf, tiež člen agentúry Magnum, podobne ako Larry Tavel, venoval sa dokumentu. Od nás, ak poznáte napríklad projekt Alana Hyžu, keď fotil krajiny bývalého Sovietskeho zväzu, Ríša zla, podobný štýl ako toto. Tá čierno-biela sa k tomuto námetu a vôbec k tomu štýlu dokumentárneho, k tej veľmi silnej vlne dokumentárnej fotografie z 70. 80. rokov nadväzuje na to vizuálne, esteticky, časovo. Zase farebné by to možno nemalo až taký vplyv, taký impact. Tu si možno troška treba dať pozor, že kedy nepoužívať čierno-bielu fotografiu, hej, že celý čas teraz hovorím, že aké má výhody, ale niekedy nemusí byť dobré použiť čierno-bielu fotografiu. Napríklad, ak sa fotia nejaké konflikty dneska, hej, že nejaká vojnová fotografia alebo čo, tak tá čierno-biela fotografia môže pôsobiť až príliš estetizujúco a možno, že odoberať z toho obrazu tú reálnosť a tým pádom tie fotky vyzerajú ako pekné umelecké silné obrazy a potom si divák ale nemusí uvedomovať, že že ale toto sa práve deje, hej, že tu za našimi hranicami napríklad alebo tak. Čiže treba rozmýšľať nad tým, že či je vždy to použitie tej čierno-bielej fotografii na mieste alebo nie. Samozrejme potom nejaká prírodná fotografia, kde by to odobratie tej farby veľmi uškodilo nejakému zobrazeniu tej prírody alebo proste, kde je tá farba podstatná, hej, kde je tá farba nosná, tak nebudeme to tlačiť silou mocou do čierno-bielej, hej, len preto, že fotíme čierno-bielo. Farebná aj čierno-biela fotografia má svoj veľký význam a treba sa rozhodnúť podľa motívu, podľa projektu, že či sa použije taká alebo taká. To je asi z mojej strany všetko. Pozerám, že 16:28.
celkom to vyšlo na tú hodinu rýchlej, nezrozumiteľnej reči a ak by ste mali záujem, ešte tu mám jeden slajd, že ak by ste mali záujem pozrieť si nejaké ďalšie záznamy z workshopov, ktoré robíme v Banskobystrickom fotoklube. Nie len moje, sú tam aj iní autori, tak na tomto YouTubeovom kanáli jedného z nás sa dajú pozrieť aj toto, ak sa to nahralo, tak by som to tam teda časom chcel zavesiť. Nie sú tam len tie workshopy, sú tam aj iné veci, ale to si tam nájdete, tie workshopy, ktoré sú tam. Takže tak. Zmenil sa nejako váš pohľad na čierno-bielú fotografiu za poslednú hodinu, alebo nič nové ste sa nedozvedeli? OK. Tak ďakujeme, Martin, teda za predstavenie. Presne na minútu, takže teraz bude nasledovať rozborový seminár s porodcami, takže predsedničku porodky už tu máme, ja ešte pozvem ďalšieho porodcu a teda môžete sa prichystať, keď chcete konzultovať svoje fotografie. Ale nech sa páči, môžete si aj krajičku zakonzultovať, vodu. Toto si ešte nemal. Toto ešte nie, no.